Obec Kamienka sa rozprestiera medzi severnými výbežkami pohoria Vyhorlat v doline rieky Kamenica, ktorú tu nikto nenazve inak než Rika. Bola založená v 14. storočí na zákupnom práve. Prvýkrát sa písomne spomína v roku 1416. Ako súčasť humenského pánstva patrila šľachtickému rodu Drugetovcov. V minulosti sa jej obyvatelia živili roľníctvom a prácami v lese. Rozvíjali sa i remeslá a malovýroba. Počas druhej svetovej vojny tu operovali partizánske jednotky a obyvatelia obce ich významne podporovali, i keď tak riskovali vlastné životy a životy svojich blízkych. Len nemierna snaha vtedajšieho starostu a učiteľky zabránila, aby neboli všetci muži z obce deportovaní do koncentračného tábora. Dnes žije v Kamienke takmer 600 ľudí, keďže dedina i jej okolie ovplýva prírodnými krásami, popri poľnohospodárstve a lesníctve sa začal rozvíjať i turizmus. Značná časť obyvateľstva do zamestnania dochádza do okolitých obcí. Najvzácnejšou historickou pamiatkou v Kamienke je rímskokatolícky kostol svätého Jána Nepomuckého. Bol postavený v roku 1799 v klasicistickom slohu. V 19. storočí veriaci kostol zrekonštruovali a v súčasnosti prebieha rozsiahlejšia rekonštrukcia s cieľom zvýšiť historickú a kultúrnu hodnotu kostola. Rozlúčka so zosnulými sa odohráva v miestnom dome nádeje. Bez pochyby vďaka zanietenosti pre verejné veci a pocitu spolupatričnosti vedie obec bohatý spoločenský život. O celoročný kultúrny program sa stará nielen vedenie obce, ale i záujmové spolky. Okolitá príroda ponúka svojim návštevníkom množstvo nádherných zákutí, ako i možnosť zhliadnuť viaceré ohrozené rastlinné a živočíšne druhy. Obec je veľmi dobrým východiskovým bodom pre túry do Vyhorlatu. Popri turistike, cykloturistike, poľovníctve si v bezprostrednom okolí obce môžete užiť i paragliding alebo rekreačné lietanie.